Hola, hola, čaujelo partia. Vonku reských minus 15. Nedeľa ráno. A ja vyrážam svoje Poprad, kde sa stretnem s parťákom kolegom Peťom. No a spolu teda vám prinesieme ďalší zážitok. Ďalšiu našu cestu. Tentokrát sa chystáme teda na zápas hviezd, ktorý si tento rok bude konať v Poprade. Uvidíme, no, čo nám priniesie tento zápasík. Ak nezamrzne cestou, tak sa uvidíme v Poprade. Čus, ja som Spolhead znovu na cestách. Dneska sa chystáme do Popradu na zápas hviezd. Momentálne idem na stanicu, na vlak, potom v Poprade sa stretnem s Vladom. A ideme sa ubytovať a na zápas hviezd, ktorý sa uskutoční dnes v Poprade medzi týmami Bondra tým a Šatan tým. Takže veľce sa tešíme, no a uvidíme. Nachádzame sa v meste duchov, v meste Poprad. Totálka, ako je to asi 1 500 000 obchodov, všetko pozatvárané. Akurát jedna pizzerka sa otvára o 12:00, to je hneď pri našej ubytovni. Som zvedavý na kvalitu tej pizze a hlavne rýchlosti, ako nám ho zrobí, keď to je jediné toto, keď sa tam dovolia ľudia zrazu. Po našich zážitkoch v Prahe pokračujeme v Poprade na zápase hviezd medzi týmami tým Bondra versus tým Šatan. Kde si? Zase sa strácaš sa, ako v tej Prahe. Auto išlo. Strácaš sa, no tak auto, tak nezastavuj, bezpečnosť prevádzky. No však toto bezpečnosť. Nakúkni na Tatry tam. Tatry. Ideme teraz Tatry si pozrieť, Tatry. Aj tá 4, aj tá 5. Smer štadión. Nevieme sa dočkať. Kultúrna vložka, čakáme na barné výhľadko. Ale to patrí k sportu, taký doping. Koľko mrzí, takže môžeme dovoliť. Je po zápase, zápas hviezd sa skončil v Poprade víťazstvom týmu Šatana, ktorí vyhrali, počkajte, pozriem sa.
18-19 vyhral tým Šatan, takže... Podľa mňa 19-18. 18-19 pre tým Šatan, pardon. No, celkom sa mi to páčilo, bola dobrá atmosféra. Takže, Vlado, chceš niečo k tomu dodať? Tak ja som rád, váhali sme do posledného momentu, či pôjdeme do Ameriky na zápas hviezd, alebo do Popradu na zápas hviezd. Nakoniec sme sa rozhodli pre zápas hviezd na Slovensku a som rád, že sme sa tak rozhodli, lebo to bol príjemný zápas, príjemná atmosféra, veľa gólov, dobrá atmosféra. Takže, zdravia vás SM Sportheads. Čus. Čaute. Zdravíme, máme vás radi, sledujte, lajkujte. Ako je nám fajn, ako je nám výborne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn. Máme po zápase, po koncertiku. Hledine oči, boli skvelí. Škoda, že nezhrali moju obľúbenú pesničku Mariana. Mariana, Mariana. Možno, že zahrali, ale... Nebol som momentálne v tom čase tam. Tuhá je zima. Tuhá, tuhá. V Poprade ešte sú Vianoce. Pôvodne sme už nechceli žiadnej nejaký dodatok dávať, ale toto stojí určite za to. Uznáte sami. 29. január v Poprade. Stále Vianočná výstava. Vianoce vo veľkom prúde. To u nás niekde v iných mestách možno takto nebolo ani 24. decembra. Takto. Krása. A ja nenahrávam, či nahrávam? Tak chceme sa tam, kde sme práve skončili. Varenvo. Varené víno. Treba je varenvo, keď je taká život. Mal som jazyk, už ho nebol. Peťa chytila slina. Slina. Zase slina. Chytil si slinu.